To bol druhý! Tá na neho nešla lopta! Čo to pískáš? A on nebol offside, to bol druhý! A tento nie! Thank you.
Ale neviem, prečo ho tam nedávajú, ako my to sme aj minule hovorili. Počúvajme.
Thank you.
Šlapákom do toho. Nepoznáš, čo je šlapák? On tam skočil do toho. Nie, na nohu. Raz dostał.